Zdravím vás, priatelia, opäť pri ďalšej krátkej videoukážke práce so sonármi a sonárovými záznamami. V predošlom videu sme si ukázali, ako je možné zo sonárového záznamu vytvoriť 3D model. Dnes by som sa rád zameral na tých, ktorí uvažujú nad kúpou sonáru alebo vlastnia starší sonár a chceli by buď obnoviť alebo vidieť rozdiely medzi snímaním. Zameráme sa na rozdiely medzi snímaním čirp, DSI a priestorovým snímaním. Samozrejme, všetku možnú techniku si môžete u nás požičať na www.prenajomsonarov.sk alebo nás nájdete aj na Facebooku Prenájom sonarov. Radi vám poradíme, či už pri kúpe, alebo si to môžete u nás vyskúšať a sami sa rozhodnúť, čo vám viac vyhovuje. Na ukážku som si vybral malý rybník pri obci Uhlany nad Žitavou, je v celku dobre zarybnený a je to pod miestnou organizáciou, takže nevybral som žiadnu veľkú vodnú nádrž, aby som naozaj to video čo najviac skrátil. Poďme priamo k tým záznamom, ukážem vám klasický záznam z tohto rybníka. Jedná sa o čirp, majú to takmer všetky sonary v dnešnej dobe, ktoré majú či už farebný alebo čierno-bielu obrazovku. Tu je pekne vidieť, tu ja zastavím, tu je vidieť vlastne tieto čiary od pádiel. Pádlovalo sa na tomto rybníku, nepoužívali sme elektromotor, nie je to až také veľmi veľké. Tuto vidíme pekne, že klasické čirp snímanie nevie sonda rozoznať, či sa jedná o prekážku alebo o ryby. Môže to byť veľmi skreslené z pohľadu rybára, môže si myslieť, že sa nachádzajú ryby v stĺpci a môže to byť pri neho zaujímavé miesto, ale keď si už ukážeme DSI snímanie, je tu jasne vidieť, že sa nejedná o žiadne ryby v stĺpci, ale jedná sa o prekážku vo vode, konkrétne spadnutý strom, ale ani pri tomto DSI snímaní nie je jasné, aká veľkosť toho stromu je. Vidíme, že zasahuje takmer až k hladine, ale nevieme, akú dĺžku má ten strom a aký je veľký. Môžeme si ukázať priestorové snímanie, kde už je jasne vidieť, posuniem sa trošku vzad, kde už je jasne vidieť, aký veľký je ten strom, aký má tvar a môžeme si kľudne premerať aj jeho dĺžku. V programe máme aj pravítko, takže budeme mať jasný prehľad o tom, že ten strom nie je najmenší, jeho dĺžka je 3,9 metra a keď sa vrátime späť do toho čirp snímania, vidíme, že z toho záznamu sa veľmi málo dá vyčítať. Ak pôjdeme ďalej, ukazuje nám to naozaj veľmi jednoducho vykreslenie rýb a ostatných vecí. Ja keď vám to ukážem medzi čirp, DSI a priestorovým snímaním, tu vidíme rozdiel. Krásne vyobrazené prekážky, takisto vyobrazené ostrovčeky. Môžeme si potom zastaviť niekde ten záznam, aby sme videli. Veľmi jednoducho sa tu hľadajú napríklad zimoviska rýb, tie sú tu celkom jasne viditeľné na tom zázname. Tu vidíme, že je tu naozaj nejaký húf menších rýb v stĺpci. Takisto z tohto je veľmi ťažko prečítať, o čo sa jedná. Tu už vidíme, že sa jedná o prekážku. Takisto vy si potom môžete záznam jednotlivý približovať, vzdialovať a môžete to využívať, ako sa vám to ľúbi. Môžete si meniť farebnú škálu, ale ukážem vám tuto v celku pekne vyobrazených kapríkov, ktoré sa zlukujú. Sme pri
jasnom zimovisku. Vidíme, ako je to tu vybité, aké sú tu spravené jamy. Toto je typické pre kaprov, ktoré si vytvárajú zimovisko. Takže takisto priestorové snímanie úplne jasne, krásne a detailne vyobrazuje dno pri čirp snímaní. Nič podobné nevieme určiť. Je to veľmi, veľmi klasické, jednoduché. Ja by som povedal, že je to tak vhodné na určovanie hĺbky, tvrdosti dna. A čo sa týka vyobrazenia rýb, tak na to by som sa veľmi nespoliehal. Tuto vidíme ryby v stĺpci. Prechádzame cez to zimovisko, ktoré potom budeme znova vidieť na tej pravej strane, keď ho budeme križovať z druhej strany, ako som obchádzal ten rybník. Môžeme to trošku zrýchliť. Áno, teraz znova obchádzame a tu už aj vidíme, tuto ho obchádzame zase z tej pravej strany a tu vidíme, že sa tu nachádza veľké množstvo rýb z luku. Jedná sa o kaprov, ktorí zbierajú potravu, je leto, takže toto je úplne jasné miesto, kam by som ja povedzme zakrmil a uložil montáž a myslím si, že by to trvalo veľmi krátku dobu, kým by som mal záber. Vidíme tu ďalšiu prekážku, úplne jasne a detailne ďalší padnutý strom. Vrátime sa späť, aby sme si to vedeli predstaviť. Opäť klasické čirp snímanie, nejasné, nevieme určiť, o čo sa jedná, či ide o prekážku, či ide o ryby v stĺpci, aká veľkosť je tej prekážky. Pokiaľ si ukážeme DSI snímanie, DSI takisto neurčí presne, o čo sa jedná, nevidíme detailne, či ide o strom, alebo aká prekážka to je, ale to priestorové snímanie nám to krásne a jasne zobrazí. Jedná sa o padnutú korunu stromu. Tuto vidíme breh, keď ja si pozriem na mape, že kde som sa nachádzal, tak je to pri brehu a tuto vidíme, že z toho brehu ten strom zasahuje až do vody a takisto sa nejedná o nič malé, môžem si to znova premerať, ale nejedná sa o nič malé, 12,8 metra. Toto by bolo veľmi vhodné miesto aj na lov sumca. Ja by som si ho určite zvolil. Priatelia, tak asi toľko v takejto krátkej videoukážke, kde vidíte rozdiel medzi jednotlivými snímaniami čirp, DSI a priestorovým snímaním. Samozrejme, predajcovia neupozorňujú na to, že čo všetko je spojené s kúpou sonárov, že sa nejedná len o samotný sonár, ale treba k tomu dokúpiť ešte daný program, aby sme si tieto sonáry vedeli sonárové záznamy vedeli vyhodnocovať a vedeli si potom jednotlivé miesta určovať, dávať si body, keď sa k nim budeme chcieť vrátiť späť. Sú to ďalšie náklady navyše. Samotný program stojí okolo 160 €. Jedná sa o tento Reefmaster, ktorý je jeden z najlepších programov na sonárové záznamy, ale týmto takisto nekončí, treba tam dokupovať potom, pokiaľ chcete sidescan, mozaik a podobné veci. Sú to všetko veci okolo 50-60 €. Takisto stránka trošku zavádza, je tu $149, ale pokiaľ sa preklikáte ďalej a budete chcieť už spraviť samotný nákup, tak
Uvidíte.